Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem blokovému programovaniu na stránke alebo misia. Čaká nás ďalší školkársky level. Prejdem na prehľad úloh a vyberiem si level menom plus. Plus nám tvoria tie asteroidy. Mám sa dostať k tomuto diamantu. Mám dve možnosti. Cesta najskôr doľava a potom doprava, alebo najskôr doprava a potom doľava. Vyberiem si cestu najskôr doprava, dvakrát doprava a dvakrát doľava. Spustím program a vidím, že to bolo. Je čas vypariť sa. Majte sa.